Dobrý deň, moje meno je Jakub Tomko a idem vám ukázať video z CVčka. Utočil ho jeden z nášho klanu útočnou armádou Go Hope. Priútočník z Go Hope je naozaj najlepší, čo si teda ja myslím. Sme vypustili golemov, Kinga, Queenu a King nás pomaluje Kinga. King 10 proti 10, ale wizardisto za neho zaničili. 5-kový golem nám pomaly skapal, ale 2-kový má ešte skoro plné HPčka. Tak, archery z Clan protivného klanu sme už zničili a vypustili sme už hogov. Tuto sa nám stala jedna vec. Double GBčko. Zničilo nám to asi tak 7 hogov. Môj klán považujem za jeden z najlepších zo Slovenska a ďakujem, že ste ma tam prijali. Takže ešte zase jeden healing spell a jeden haste spell. Tak, tuto dáme healing, vyhealuje to hogov a už si zničili len pár vecí. Defenzíva sú dole a už si len dajú dole to, čo zostalo. Tak. Už sa to ničí. Dúfam, že sa vám video páčilo a dáte mi odber alebo like, ale odber je lepší. Dovidenia.